na otváranie šoférových a spolujazdcových dverí použijeme tento kľúč. Takisto aj nádrž na tankovanie použijeme tento kľúč. Nádrž na tankovanie otvoríme následovne. Vložíme kľúč, otočíme vľavo a vyberieme. Takisto sa iba vloží, vyko a zatočí. Ďalej, AD-Blue sa nachádza hneď pod nádržou na tankovanie. Hneď vedľa dverí. Na všetky ostatné otvory použijeme kľúč na nadstavbu, ako je aj nádrž na vodu, ktorá sa nachádza vedľa nádrží na tankovanie. Takisto vložíme kľúč. Na tej istej strane sa nachádza aj nádoba na odpadovú vodu zo záchoda. Tu otvoríme následovne, zatlačíme obidva, potom sa iba vysunie, tu je taká poistka, zatlačíme a vysunieme. Nádrž sa vylieva následovne, vyberieme, taďalto sa povolí a vyleje. A následne iba zatlačíme, samo zapadne. Zamkneme, tým, že odskúsime. Dobre. Kufor môžeme otvoriť následovne. Buď vrátim naspäť do polohy, tým pádom zamknem tak, že vlastne iba zacvaknem, alebo ak sa niekto zabudne, tak vlastne musí si to potom pridržať a zamknúť. Takže na kufor 2 zámky. Vytlačíme si trošku jednu aj druhú stranu, pri zatváraní trošku pritlačíme. Tlačím. Na druhej strane sa nachádza pripojenie do siete elektriny na 220. V karavane sa nachádza redukcia na trojkolíka na 220. Hneď vedľa sa nachádzajú vchodové dvere, na ktorý použijeme tento kľúč, ale karavan má automatické zamykanie na centrálu aj bočných dverí, takže keď zamknem, tak vlastne zamkne sa aj bočný vchod. Vedľa sa nachádza plynová bomba. Otvoríme, odomkneme jeden aj druhý zámok. Následne obidva zatlačíme, sunieme. Pri jazde s karavanom musí byť plynová bomba zatvorená z dôvodu havárie a bezpečnosti. Následne zavrieme a zamkneme jednu aj druhú stranu. Prešli sme na vnútro karavanu, konkrétne na ovládací panel. Zapnutie ovládacieho panela stiskneme to a vlastne tuto máme čerpadlo na vodu, vonkajšie svetlo, hlavný vypínač na osvetlenie karavanu, teplota vnútri, vonku, stav nádrží, S1 je čistá voda, R1 je vlastne odpadová voda, kam tečie zo sprchy a z umývadiel.
Ďalej tu máme dve batérie. Batéria nadstavby 100% volty a štartovacia batéria. A vypneme. Pri odchode z karavanu lepšie vždy mať vypnutý hlavný vypínač. Hneď vedľa toho sa nachádza ovládač na nastavenie kúrenia a boileru. Toto prvé si navolíte otočením koliečka, vlastne toto je kúrenie a vedľa sa nachádza boiler. A tuto máme rozfuk. Môžeme si ho nastaviť. Tak. Skúsime kúrenie. To sa zapína tak, že stisknem, potvrdím, navolím si teplotu, akú v karavane chcem mať, 20 stupňov, zatlačím, potvrdím. Ďalej, boiler, pokiaľ v karavane sa kúri a navolíte si eko alebo teplý, znamená to, že vlastne on začne nahrievať vodu, až keď dosiahne teplotu a vypne kúrenie v karavane. Pokiaľ nastavíme rýchle kúrenie, rýchle vyhriate boilera, tak vlastne vypne kúrenie a priamo začne nahrievať vodu v boileri. Takže pokiaľ sa chcem čo najrýchlejšie, až mám dohratú vodu, nastavím si boost, potvrdím, jak vám karavan vyhrieva, vypne vyhrev a zapne vlastne boiler, aby ste sa čím najskôr mali pripravenú vodu na sprchu alebo umývanie riadov. Hneď vedľa je vlastne rozfuk, ventilátor. Ten si nastavíte na eko, to je slabý rozfuk. Keď dáte maximum, tak vlastne ventilátor vám viacej rozfúkuje vzduch po karavane a rýchlejšie sa karavan vyhreje. Keď mám navolené teplotu, kúrenie vypínam tak, že prejdem úplne na nulu, na off a zatlačím, potvrdím. Následne sme pri chladničke, tá sa zapína tak, vlastne uistíte sa, či máte pustenú plynovú bombu, stisknem tlačítko zapnúť a tuto máte režimy. Ja mám automatiku, tým pádom, ak mi dojde plyn alebo sa zapojím do siete v elektríne, tak vlastne automaticky si prepína. Takže keď chcem navoliť režim, trebárs v elektrickej siete, prepnem si týmto tlačítkom, tu je priamo 12 V z batérie počas jazdy a tuto je plyn. Ale ja to nechávam na automatike, lebo automaticky si vyberá režim podľa toho, čo máte dostupné, či ste zapojení alebo cestujete. A hneď vedľa sa nachádza intenzita. Tu si vyberáte nasledovne s tlačením. Ja mám nastavený stred. Ďalej je tu výhrev stien na proti zamrzaniu, keď vlastne často otvárate chladničku a by sa mohla tvoriť nejaká namraza, ale pokiaľ ste v kempingu 3-4 dní, tak ja to mám vypnuté, šetrí to energiu aj plyn, tak ja to mám vypnuté. Ďalej pri používaní vecka, najskôr vecko odistíme, toto z boku, zatačím k sebe, odistí sa vlastne z vrchu, aby vlastne nesmrdelo z odpadovej nádrže. A takisto naspäť zatvoríme. Splachuje sa, hneď vedľa máte tlačítko na splachovanie. To funguje na čerpadlo na vodu, takže lepšie mať zapnuté. Takže otvorím, zatlačím a zavriem. Keby niekto hľadal, že kde sa zasvecuje, tak tlačítko je schované tuto vzadu, nad oknom. Tu je osvetlenie vlastne záchoda a takisto v sprche. Ďalšie schované tlačítka sú nad sporakom. Prvý je vlastne difuzor. Prvé tlačítko je digestor, keď varíte, a druhé osvetlenie kuchyne. Z vrchu aj tu hore máte ďalšie. Vedľa ovládacieho panela je
osvetlenie karavanu pomocou takého prírodzeného svetla. A ďalšie na tiež svetlo stredové v karavane. Dobre. Rolety fungujú tak, že máte sviečku proti hmyzu, potom nastretú roletu plus dopnem. Otvárame okno tak, že zatlačíme poistku a otočíme každú stranu. Pri otváraní okien treba dávať pozor. Okna otvoríme pomaly a pri zatváraní jemne tlačíme k sebe, až pokým sa neuvoľní. Netreba to robiť na silu, lebo môže sa zlomiť ten tlmič na oknách a potom, a keď zatvárame okna, tak poistka sama zaskočí. Pri otváraní strešného okna zatlačíme poistku, ťahneme dole, ale treba dať bacha pri otváraní, treba zatlačiť okno trochu do vrchu a druhou rukou si potiahneme. Máme tu 3 stupne, prvý také jemné ventilačka, ďalší máme tu plus poistka, aby vietor vám ho nevyhačil, potom ešte posledný stupeň. A pri zatváraní treba jemne 2 rukami. Pri otvorení toho najväčšieho okna v karavane točíme vždycky treba zaistiť pri zatváraní nič netreba robiť na silu. Rolety vysunieme z jednej strany na druhú, alebo sieťku proti hmyzu. To najväčšie okno bočné, čo máme v karavane, odostrieme tak, vlastne odistíme tieto 2 zámky. A takisto naspäť. Ďalej na záver, keď odchádzame z karavanu, vždy si skontrolujeme, či máme všetko povypínané, ako je ohrev, boiler, ventilátor, všetko povypínané, hlavný vypínač. A ďalej chcem ešte podotknúť, pokiaľ vyberáte kazetu z vecka a idete vyliať špinavý odpad z kazety, chcete ho vysunúť, vždy musí byť zaistené vecko, ináč vám to nepôjde vytiahnuť, tak aby ste vedeli, že prečo vám to nejde. Jednu roletu odostrieme, iba potiahneme do vrchu. A dole. Na bočných roletách sú také záražky. Ideme si na druhú stranu. Musíme si dávať pozor, až nám to nevyskočí bokom. Pre na druhú stranu. A zavistíme. Hlavne treba dávať bacha, mať zavreté tie predné šoférové okna, pokiaľ dáte tú roletu a bude prievan a vám ju ten vietor vylomí, tak už sa to ťažko potom skladá naspäť, takže musíte mať vždy zavreté šoférové okna, pokiaľ chcete dávať túto bočnú roletu, lebo nie je to vlastná záležitosť.